Halo, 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 milí priatelia, 18.4. 2024. No a máme celkom už dobré počasie. Je ešte pomerne chladno, ale dá sa celkom už vonku sedieť, aj keď nie dlho. No a čo je nové? Čo je nové? Čo je nové u nás? Tak, počúvajte, poviem vám taký príbeh. Nedávno som dostala poukážky. Vlastne ešte to bolo asi pred týždňom, kedy som si objednala za tie poukážky, za tú astrológiu Rebeky, objednala som si rôzne druhy tarotov. No, a tieto druhy tarotov prišli včera, všetky, nejaké dve knižky a ešte nejaké som prikúpila potom. A čo bolo ale zaujímavé, že keď som prechádzala kartu po karte, tak vlastne stalo sa to, že zistila som, že sú tam dve karty rovnaké. Je tam mierna tlačová chyba. Takže v týchto tarotoch je vlastne duch mečov a potom je tam snílek mečov. Áno, duch je ako rytier a snílek je ako páža. A potom sú tam je tam kráľovna kráľ, samozrejme. No a v tomto tarote vlastne hneď mi to udrelo do očí, neviem prečo, ale pozerala som si každú kartičku, prešla som to celé, nikdy to nerobím. Ako keby som sa to mala dozvedieť, že tam je tá tlačová chyba, ako keby ma to malo upozorniť, že je tam niečo zvláštne. Tak som si to tak prezerala a zrazu pozerám snílek mečov a snílek mečov a že to ako mysleli, že tak v týchto kartách sú, že by boli dva archetypy, že to sa mi nejako nezdá. Tak som si to pozrela a vlastne zistila som, že jeden má byť duch mečov a jeden má byť snílek. A tam, jak má byť ten duch mečov, tak tam je snílek a tým pádom sú tam dvaja snílkovia. Takže hneď som si musela spomenúť na astrologiu vlastne tej maličkej Rebeky, ktorú som robila ešte pred pár týždňami. A hneď som si spomenula, že áno, že proste nejaká taká tematika sa tam objavuje, tematika snívania. Tam bude v dosť veľkom popredí. Takže vraj je to bábätko, ktoré dosť veľa aj spí. Takže toto bude nejaký odkaz, možno aj pre ňu a možno aj od nej pre mňa, kto vie. Takže vlastne čítala som si potom ten konkrétny archetyp a tam bolo, že vyvažovať rozum a čin, neporútiť sa hneď do nejakých vecí a tiež sa nezrútiť hneď emocionálne, ale skrátka vyvažovanie, ako keby. No, pretože tie meče, to je taká téma rýchla, keď tam je ten rytier mečov, tak sú to veci, ktoré sa dejú rýchlo, niekedy príliš unáhlene, príliš. Myseľ nám pracuje a deje sa to príliš rýchlo. Počkajte, nejaké slnko teraz vyšlo, tak musíme to nejako, musím si nejak inak sadnúť, tak to asi skúsime takto. Skúsime takto, no. Skúsime sa takto dať do pohodičky. No, takže vlastne táto karta tam ako keby bola dvakrát. Veľmi, veľmi zaujímavé. No, a ešte veľmi zaujímavú vec ste mi poslali. 14.4. bol taký čas, kedy strašne veľa ľuďom bolo zle. A boli ľudia, ktorí to začali merať s konkrétnymi prístrojmi, ako to je a čo sa zjavuje. A zistilo sa, že ako keby tá Schumannová rezonancia, prirodzená rezonancia Zeme bola hlboko, hlboko, hlboko poddimenzovaná. Proste tie hodnoty tam skákali hore-dole.
v tento deň. Takže ľudia, ktorí mali vlastne takéto všelijaké veci 14.4., tak mohlo sa stať, že to bolo vplyvom vlastne aj tohto. No a mne to bolo fakt podozrivé, pretože ja som vám hovorila, že ja som vytiahla ladičky, tú moju veľkú krabicu ladičiek. Tam mám strašne veľa ladičiek, ktoré som nazbierala za posledný čas. No a išla som ladičku po ladičke, čo mi to povie. A najviac mi rezonovala 64 Otto Tuner, čo je dosť nízka frekvencia, taká veľmi zemská frekvencia. A potom mi rezonovala ladička Schumannová rezonancia. Takže vlastne ako keby to dáva zmysel, pretože ja som si to vlastne tou ladičkou Schumannovú rezonanciu ako keby doplnila. Takže, takže to sú také zaujímavé veci. No a včera som pozerala video takého chlapca, ktorý si pamätá, že bol rytierom v minulom živote. Keď bol malý, tak normálne hovoril rodičom, že on už tu na zemi bol, mal 5 synov, presne ukázal aj na hrade, akom bol, na akom zámku býval, popísal ten hrad, ktorý spoznal. Hovoril, že ten hrad má 2 krídla, tam sme bývali my, rytieri, a tam chodil kráľ, a tam, a tam, a tam, a to. A všetko popisoval. Veľmi zaujímavé, že sú deti, ktoré si pamätajú takýto príbeh. Dokonca sú ľudia, ktorí si pamätajú veci také, že v minulom živote boli psom alebo mačkou, proste boli zvieraťom. Aj takéto spomienky sa ľuďom vybavujú. A ja už som to hovorila minule, vlastne skrz to zatmenie nastalo aj nejaké odkrytie, pretože to zatmenie bolo na ose baran váhy. Baranovi prislúcha hlava, celá hlava, hlavne oči. Je to skôr vrchná časť hlavy, áno, lebo bík to už je čeľusť a to už je krk. Ale baran je prvý z tých znamení, takže má ako keby polku hlavy, mentálne centrum patrí baranovi. Takže vlastne áno, ako keby tým, že sa niečo zatmelo, tak sa aj niečo odkrylo. A najskôr to teda prinieslo rôzne frustrácie ľuďom. Ale potom prišla taká obrovská úľava a ľudia začali objavovať nové veci. Nové veci. Takže aj skrz konjunkciu Uran a Jupiter sa aktivovali ako keby rôzne veci. Ja to sama na sebe cítim, pretože pracujem teraz s tými tarotmi. A porovnávam si tie balíčky, čo je v čom, čo je iné, čo je doplnené v niektorých. A v tom tarote je podľa mňa oveľa viac, ako my si dokážeme predstaviť. Ľudia, ktorí si myslia, že to sú len kartičky pre zábavu, tak sa veľmi mýlia, pretože ono to má svoju hĺbku. A ja keď som si to takto rozložila na stôl, tak vlastne som poprichádzala na rôzne veci. A začala som ako keby spriadať takú svoju rozprávku z tých kartičiek. Pretože tak, jak sa mi to začalo otvárať, tak som si hovorila, že bolo by dobre, keby som si to aspoň zaznačila, napísala, zaznamenala. A určite v budúcnosti to použijem na nejaký online kurz, ktorý už mám v hlave, ako by to malo vyzerať. Ale ešte stále teda študujem tie rôzne karty. Mám teraz novú Lenormand. Tá ma fascinuje, tá je ešte lepšia ako tarot, pretože sa v nej strašne veľa dá vyčítať. Takže som teraz ešte zháňala tú starú Lenormand, ktorej sú aj tie konštelácie hviezd, pretože tam sú presne pokreslené konštelácie, v ktorých sa to odohrávalo. Takže viete si tam nájsť, čo znamená, keď je Orion na tej karte. A vlastne Lenormand, ona bola obrovsky vzdelaná, ona vedela astrologiu, vedela numerológiu, mala jasnovidné schopnosti. A
je to super, pretože ona si otvorila v strede Paríža taký salón, kde vykladala horoskopy. A potom ale jej to prechádzalo až do takej jasnovidnosti. A skrz to, že vyveštila aj Napoleonovi nejaké veci, ktoré mu vyšli, tak začali k nej chodiť taká tá elita, takí tí ľudia, ktorí proste boli v tom čase dôležití. No, ale potom sa stalo to, že ona ako keby počula tie Napoleonove myšlienky, a pretože ona bola poradkyňou Napoleonovej manželky Josefine a Josefine povedala, že Napoleon sa chce s ňou rozviesť. Takže vlastne tam prezradila niečo, čo sa Napoleonovi nepáčilo a dal ju do temnice. Zavrel ju jednoducho do väzenia a veľakrát bola vlastne takto stíhaná. Ľudia ju mali v merku, pretože ona jednoducho to vedela a tá stará štruktúra tých kariet Lenormand sa vlastne dnes už nepoužíva, čo je škoda. Hľadala som rôzne videá, ale je to škoda, že tak málo je preloženého toho vlastne o tých starých kartách. Takže som si to ponachádzala na internete a na budúci týždeň by mi to malo prísť. Chcela by som si to preložiť a začne sa obrovská revolúcia, pretože už len tie malé Lenormandky, tie, ktoré boli potom ako keby zjednodušené, tak už len tam sa dá strašne veľa s tým pracovať a strašne veľa robiť. Takže pre mňa je to teraz taká medicína, je to taká liečba. Včera, aj keď som si vyložila karty Osho Zen Tarot, ktoré mám tiež nové, tak som zistila veľa zaujímavostí. V tom Osho Zen Tarot, tak tam je vlastne cisár ako rebel. V polštine sa to volá buntovník, to je veľmi vtipné. Je to rebel, ktorý je ale zodpovedný za svoj život. On nejde v systémoch, má už dole okovy od posudzovania, od všetkých týchto vecí a vie proste, že on ide dobre. Ale zároveň, áno, je to to, že je sám sebe cisárom, ale je to taký rebel, taký zodpovedný rebel, dá sa povedať. Takže to sa mi páči. Páči sa mi tam blázon, ktorý zastupuje človeka, ktorý sa nevie poučiť a všetci mu hovoria, že druhí ľudia ho využívajú a on stále robí to isté, tie isté chyby opakuje. Ale potom vlastne na konci je tam taký súhrn, že ten blázon vlastne on vie, že aj tak sa mu to vyplatí. Že jednoducho príde čas, keď aj tak ten vesmír to znovu vyváži, a aj tí, čo ho podviedli, tak budú podvedení zase inými ľuďmi. A jednoducho ten blázon funguje na takýchto svojich impulzoch a áno, pre niekoho môže byť nepoučiteľný, ale on vie aj tak, že vesmír je spravodlivý. Toto sa mi veľmi páči. Sú tam také maličké rozdiely, ale veľmi dôležité rozdiely. Úplne cítim, ako to lieči moju dušu, keď si to tak pozerám, keď sa tým prehrňam, je v tom strašne veľa, je to úplne presné. Keď to potom skombinujete možnosťou Lenormand, tak dostanete celkom presný výsledok. A keď si ľudia myslia, že to je len taká zábavka, tak sa veľmi mýlia, pretože v tých kartách je zakodovaný celý vesmír, celý svet. Tá Lenormand, ona tam popísala rôzne konštelácie, potom tam sú symboly, ktoré sú v pravom dolnom rohu, v ľavom dolnom rohu. A keď tie karty takto dáte k sebe, tak už len tie symboly v tých rohoch vám veľa povedia a veľa z toho viete prečítať. Čiže momentálne sa v tomto prehrabávam a obrovsky mi to otvára nejaké nové okno, ktoré tu predtým skrátka nebolo. Čiže asi takto. Ešte som našla zaujímavú knihu, taký príbeh o jednom človekovi, ktorý raz večer, raz teda v noci vstal, pozrel sa na žiarivú oblohu a potreboval zobrať papier a pero do ruky.
a jeho ruka automaticky napísala, sama napísala text, že nebudem tu 10 dní, nebojte sa o mňa, bol to odkaz jeho rodine. Takže napísal tento odkaz svojej rodine, aby sa o ňoho nebáli, pretože on vedel, že za pár dní nejakým spôsobom zmizne. Tento jav sa aj nejako špeciálne volá. A on tvrdí, že ho sprevádza nejaká bytosť a popisuje vlastne v tej knihe, že ako cestoval vlastne tým vesmírom a sú tam dosť zaujímavé veci, zaujímavé momenty. Keď sa mi to podarí dobre preložiť, tak by som chcela kapitolu po kapitole dať na môj kanál. Rozhodne to bude stať za to, sú tam zaujímavé veci. Momentálne to čítam v polštine. Takže samozrejme niektoré veci mi idú ľahko v tej polštine, ale sú niektoré slova, ktoré predsa len musím si pohľadať a možno niekedy sa len domnievam, že zmysel je taký, aký je. Takže idem na to intuitívne a chcela by som to začať kapitolu po kapitole fakt prekladať tak starostlivo a potom vlastne budem to dávať na ten môj kanál. Takže mám taký pocit celkovo, že sme vošli ako keby do nejakej novej epochy a až teraz to Plutovo vodnárovi začína pracovať. Je to vždycky tak, že niekedy je to vždy tak, že často tie energie vlastne pracujú až po nejakom čase, áno. Takže aj keď je spln, tak ono to ešte pôsobí pár dní. Niektorí ľudia to cítia predtým a niektorí viac potom. A niektorí aj. Takže sú rozbití aj predtým, aj potom a rozhodne majú ale väčšie napojenie na zdroj. Takže toto je jedna vec. Potom ešte robím vlastne tie cvičenia na prepojenia hemisfér. Pracujem s očami. Strašne veľa sa teraz toho deje. A vlastne tie taroty mi momentálne otvárajú svety. Takže takto. Tak, priatelia moji milí, 17.38, asi budem končiť, pretože pôjdem ešte si prekladať, prekladám si ešte francúzsku takú malú knižočku vlastne, takže pôjdem ešte toto robiť, dám si nejakú dobrú polievku. Buďte v tele a buďte v síle. Tento čas je super náročný, ale je aj super ozdravný a super revolučný skrz tú konjunkciu vlastne Urán Jupiter. Takže dostávame sa rozhodne k zaujímavým veciam. Majte sa krásne, pozdraví.